Dobre, dobre. O 3 minútky sa dá? Hej. Tak. O 3 minúty 5, dobre. Postojíme, zaholíme. Ďakujem. Pachači trošne ďalajíme. Hej, hej. A vy vás áno, a ešte ja sa dostanem, že som v živote nič, ani jednu cigaretu nevyfajčil. Tak ne. Nie, ja som, už hovorím, že som prestal fajčiť v 14 rokoch. Vyskúšal, nič, zahodil som odtedy nič. Na život? Ne. Čo robíš? Máš tu kameru? Aj to najhoršie. Počkajte, to neodchádzajte, to bude populárne o ekonomike. Máte, tu máme najzadnejšie. Zdravím vás. To sú tie 90 sekúnd a minúty, hej? Dobrý deň, dámy a páni, vidím za tlačovej besede strany SAS na tému Koalícia spolu so Smerom poškodzuje zamestnávateľov. Na tlačovej besede vítam poslancov Národnej rady za SAS Jana Oravca a Marina Vyskupiča. Nech sa páči. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Určite ste zvedaví na dnešné dianie v Národnej rade. My sme sa tu ale zišli, aby sme vám okomentovali dianie, ktoré tu bolo v predchádzajúcich dňoch. Pretože to, čo tu Národná rada schvaľovala v predchádzajúcich dňoch, sa nedá nazvať inak ako to, že vládna koalícia predviedla absolútnu schizofréniu. Najprv totiž to schválila zdanie pomoci pre firmy v gastrosektore a v cestovnom ruchu v úplne tragikomickej podobe na 3 mesiace a ešte nie pre všetkých, pre niektorých áno, pre niektorých nie. Detailnejšie o tom bude hovoriť Marian Vyskupič. No a hneď na druhý deň tá istá vládna koalícia, tí istí poslanci vládnej koalície urobili vlastne opak, to znamená podporili návrh opozičnej strany Smer, ktorá prišla so zvýšením príplatkov pre zamestnancov pri práci v noci a cez víkend. No, mne to nepripomína nič iné, len situáciu, kedy niekto hovorí, že ide zachraňovať topiaceho sa, na pol sekundy mu vyťahne hlavu nad hladinu a v zápätí ho ešte hlbšie ponorí pod hladinu. Lebo toto sa s týmito dvomi zákonmi stalo. Dovolte mi teda uviesť, že čo sa týka tých príplatkov, predkladatelia uviedli a všetci, ktorí to schválili, sa s tým stotožnili, že je to pomoc zamestnancom. Bohužiaľ je to návrh, ktorý je nedomyslený a tie dôsledky môžu byť úplne opačné pre zamestnancov, pretože ich to môže poškodiť. Môže ich to poškodiť tým, že vlastne komplikujeme život zamestnávateľom. A keďže ten návrh ani pred schválením, ani počas tej rozpravy neobsahoval žiadne
prepočty dôsledkov, tak mi dovolte aspoň stručne uviesť tie základné negatívne dôsledky na zamestnávateľov, zamestnancov a spotrebiteľov. Pokiaľ ide o zamestnávateľov, tak ja si myslím, že kľudne, keď si urobíte veľmi rýchly monitoring médií, teda toho, čo ste aj vypísali na základe toho, ako reagovali zamestnávateľia v predchádzajúcich týždňoch, tak zistíte, že všetky tie reakcie boli hnev, strach, obavy, kritika, výzvy na to, aby parlament tento návrh neschválil, aby sa pokračovalo v rokovaniach. Poslanci to nevypočuli a veľkou väčšinou tento návrh schválili. Ja som v rozprave hovoril, že to považujem, teda nie len ja, ale aj samotní zamestnávateľia za podraz, pretože a určitým spôsobom aj narušenie sociálneho dialógu, pretože v lete sa vlastne historicky prvýkrát zamestnávateľia a zamestnanci dohodli na veľmi výraznom skokovitom náraste minimálnej mzdy zo 646 na 700 eur. A súčasťou tej dohody sociálnych partnerov bolo aj to, že odbory nebudú otvárať tému zvyšovania príplatkov. A bum, v parlamente máme návrh, ktorý veľmi hladko a veľkou väčšinou prešiel, že z tohto hľadiska to bol naozaj podraz na zamestnávateľov. No a to, čo je ale najkľúčovejšie, čo môže spôsobiť tie najväčšie problémy, je, že v zásade to, čo musíme sledovať, pokiaľ ide o zamestnávateľov, je, aké majú celkové výdavky na zamestnancov. A tie celkové výdavky nie sú len samotná mzda, a nie sú to dokonca ani tie celkové mzdové náklady, to znamená aj odvody a dane, ktoré platí zamestnávateľ za zamestnanca, ale sú to ďalšie výdavky, ktoré zamestnávateľ z rôznych zákonov musí platiť. Či už sú to výdavky na stravné, výdavky do sociálneho fondu, výdavky na rekreačné poukazy, výdavky na 13. 14. platy, výdavky na príplatky, ktoré sa týmto idú teda zvyšovať. Čiže toto všetko, keď napočítame, tak myslím, že to bol Ines, ktorý zverejnil analýzu a porovnanie, že Slovensko sa dostáva v hodinovej sadzbe s týmito všetkými výdavkami k 11 eurám na hodinu odpracovaného času jeho zamestnanca, čo je v porovnaní s našimi susedmi výrazne viac. V prípade Česka je to 8,80 a v prípade Poľska je to 7,40. Čiže tento návrh zase drobným spôsobom pridáva k tomu, že ten rozdiel je ešte vyšší a teda pre zamestnávateľa je zamestnanec ešte drahší v porovnaní s ostatnými krajinami. Samozrejme, že to nie je samotný tento efekt, nespôsobí krach firmy, ale je to drobná kvapôčka k tomu, že zamestnávateľ, keďže má rovnaký rozpočet, nejako sa mu peniaze nenafukujú a my mu v parlamente navyšujeme výdavky, no tak si môže prehodnotiť to, že napríklad zruší, ak môže, tak zruší tú prevádzku cez víkend, alebo ju obmedzí, alebo zruší smeny nočné a podobne. Ak sa tak stane, no tak potom nastáva ten druhý efekt, ktorý som spomínal, ten negatívny na zamestnanca, lebo my sme mu v parlamente síce zvýšili výdavky, teda príplatky, ale zo mzdy, z jeho príjmu, zo zamestnania. Ak však zamestnávateľ sa rozhodne, že nie je to už rentabilné tú prevádzku mať cez víkend alebo v noci, tak stráca zamestnanec túto príležitosť zarobiť si tento extra príjem a má vyšší príplatok, ale z nuly. Takže toto je ten efekt, ktorý môže nastať a myslím si, že toto mali zvážiť aj predkladatelia, ale aj všetci poslanci, ktorí o tomto hlasovali. Nemôžu povedať, že o tom nevedeli, pretože ja som na to upozorňoval v rozprave. Pokiaľ ide o nás všetkých ako občanov, môžeme byť takisto dotknutí, pretože zamestnávateľia upozorňovali na tie negatíva, ktoré môžu nastať, keďže tie prevádzky pod tlakom nárastu nákladov, ktorými im ukladáme zákonmi, môžu prehodnotiť, že či sa im oplatí ich mať otvorené alebo nie, no tak môže nastať to, že bude menšia ponuka tých služieb malých potravín, ktoré máte niekde pri byte. Jednoducho ten človek, ktorý ich má otvorené, si povie, že už za takýchto podmienok to robiť nebude, zatvorí ich a tým pádom sa vám zmenší ponuka služieb.
Zároveň aj zamestnávateľia upozorňovali, že keďže sa to dotkne výrobcov v prvovýrobe, dotkne sa to potravinárov, tak výsledkom môže byť ďalšie zdražovanie základných potravín, pekárenských výrobkov, masa, mlieka, mesa, mlieka a podobne. Čiže toto sú všetko tie negatíva, ktoré si myslím, že nemuseli nastať, keby sa v Národnej rade schvaľovali zákony s väčším ohľadom na tie aj potenciálne negatívne dôsledky, ktoré to môže mať. Čiže toto je za mňa, pokiaľ ide o príplatky. A poprosím Mariana Vyskupiča, aby vám povedal k tej nešťastnej DPH-čke. Ďakujem pekne. Dobrý deň, dámy a páni. No, sadzba dane z pridanej hodnoty sa dočasne zníži na 10%, a teda nie len na lánovky a vleky, ale aj na reštauračné a stravovacie služby. Toto riešenie bolo v útorok prijaté a schválené v zákone o dani z pridanej hodnoty pozmeňujúcim návrhom poslanca Karola Kučeru. No, a teda aké sú tie problémy? Čiže 10% na DPH-čka sa má uplatňovať iba do konca marca. Zásadnou chybou samozrejme je, že to gastro prvé 3 mesiace v roku, január je pre gastro veľmi asi najhorší mesiac v roku, február podobne, a marec proste to tiež nezachráni. Takže za tieto 3 mesiace gastro má možno 15-20% svojich ročných tržieb, čiže jednoducho toto im pomôže minimálne. Keď sa pozrieme na tie vleky, tam je to v poriadku. Proste tie zimné strediská za tie 3 mesiace majú možno 80-90% ročných služieb, čiže ročných tržieb, tam to význam má. Takže aj preto sme my dávali pozmeňujúci návrh štruktúre, tak ako ho dával teda Karol Kučera alebo ministerstvo financií, ale predĺžovali sme to na rok, čo teda nebolo prijaté. Druhý problém však je, že toto zníženie vlastne zachytáva len to najužšie gastro. Netýka sa to donáškových služieb, netýka sa to, keď si zoberiete jedlo so sebou. Tým pádom sa to bohužiaľ netýka ani napríklad stravovania pre dôchodcov, ktoré im je teda rozvážané. Takže toto je zásadný problém. No a je to samozrejme aj komplikácia pre prax. Ono sa to bude veľmi, veľmi ťažko uplatňovať v praxi. Zoberme si prípad jedného veľkého reťazca rýchleho stravovania, nebudem ho menovať, ktorý majú samozrejme, má drive-in a má teda aj vo vnútri. No vo vnútri vlastne to jedlo bude o 10% lacnejšie ako v tom drive-ine. A teraz, kto to bude riešiť? No tak dobre, tak zákazník vystúpi z auta, ide dovnútra, kývne tam pri pulte, že však veď on to zje vo vnútri, a tak čo, ide von, tam sú tiež stoličky, ale nesadne si ani na tú stoličku, sadne znova do auta a ide preč. A teraz tá realita, ako to bude riešiť finančná správa, tak spravila chybu prevádzka, ktorá v dobrej viere vlastne predala jedlo, aby bolo zjedené vo vnútri, alebo teda bude finančná správa naháňať toho občana, ktorý vlastne porušil zákon, že si dovolil to jedlo zobrať so sebou? Alebo teda úplne, že ad absurdum, a to je fakt, že ad absurdum, tak sedíte v reštaurácii a necháte si zabaliť vlastne ten zvyšok jedla, tam tiež teda, čo budú robiť? Takže toto je veľmi, veľmi nešťastné. No a teraz, čo sme robili ako my SAS? My sme podali 2 pozmeňujúce návrhy. Jeden bol tento, ku vládnemu zákonu o dani z pridanej hodnoty, kde sme teda kopírovali štruktúru toho, čo navrhlo MF, iba sme to predložili, to neprešlo. Ale ja poviem, ešte stále máme želiesko v ohni, ešte stále je šanca to upraviť do zmysluplnej podoby, pretože ja som podal ešte pred začiatkom schôdze na schôdzi výboru pre financie a rozpočet ku zákonu o spotrebnej dani z liehu. Tam som podal pozmeňujúci návrh, ktorý teda dáva 10% pre gastro na trvalo a v tom rozšírenom stave. To znamená, pokrýval by aj stravovanie dôchodcov, pokrýval by aj donášky, pokrýva aj to, že si to jedlo zoberiete so sebou. Tento návrh bol na výbore prijatý,
dokonca aj hlasom alebo hlasmi koaličných poslancov. A samozrejme, bude sa o ňom hlasovať aj v pléne, je súčasťou spoločnej správy a keď bude na rade v pléne prerokovanie zákona o spotrebnej dani z liehu, takže stále ešte majú poslanci možnosť, aby sme takto akoby v rýchlom čase vlastne prijali zmysluplnejšie riešenie a reálne pomohli gastru. Jedna vec teda dlhším časovým intervalom a druhá vec vlastne zmysluplnejším riešením, ktoré nespôsobí tieto absurdity. Aby som teda bol úplný, poviem, áno, ministerstvo financií tento návrh považuje zasa za príliš široký s vyšším dosahom na verejné financie. Vždy sa dá samozrejme rokovať, vždy sa dá riešenie upraviť, chce to vôľu. Čiže momentálne to chce skutočnú vôľu ministerstva financií, ministra financií, aby chcel reálne pomôcť. Nie len si takto odškrtnúť, že papierová pomoc dali sme gastru na 3 mesiace, čo spôsobí pomaly viac škôd ako úžitku. Verím teda, že sa v parlamente nájde dostatok hlasov na prijatie skutočne rozumného riešenia. Ďakujem pekne, nech sa páči, sme tu pre vaše otázky. Nech sa páči. Dobrý, Straňová televízia. Tam pri tých gastroprevádzkach máte pocit, že to bol zámer alebo len akási nedôslednosť, aká sa v ostatnom čase často stáva? Viete čo, tuto by som to skôr volal zámer, lebo to sa odvoláva na európske riešenie, že ten systém vie byť taký, že len takéto to malé gastro vie mať nižšiu DPH. Ale vždy to treba robiť zmysluplne a skutočne trebalo nájsť cestu a tá cesta samozrejme existuje, ako do toho zahrnúť vlastne aj to akoby rozšírené gastro, alebo ako to volať. Ako vnímate, pán Oravec, teda tú dohodu? V podstate minister Krajňák ešte predčasom tvrdil, že ak by nedošlo k dohode medzi sociálnymi partnermi, tak zrejme pristúpi k tomu, že sa neodloží len o 30 dní ten návrh zákona z dielne Smeru, ale že sa potom pripraví nejaké kompromisné riešenie na budúci rok. Čiže napriek tomu sa tak stalo, tak vnímate to ako nejakú politickú dohodu s opozíciou? Alebo? No, ten účinnosť toho zákona je od 1.6., hej, že sa to odložilo, čo z toho mne vyplýva, že k dohode nedošlo a tým pádom keď už sme sa s tými zamestnávateľmi nedohodli, no tak aspoň im necháme viac času, aby sa na to pripravili. Ale viete, to je také, že podstúpite nejaký proces nepríjemný, že teraz alebo niekoľko mesiacov, to si myslím, že z tohto hľadiska ani nedelí, ani nenásobí. Na druhej strane, ale je pravda, že od roku 2020 boli tie príplatky zmrazené, čiže naozaj nenastal čas na diskusiu, ako rozmraziť, lebo čo sa týka štatistík, tak Slovensko má veľký podiel, jeden z najväčších podiel zamestnancov, ktorí pracujú prípadne aj víkendy, aj tie nočné služby. No, ešte raz, tie príplatky sa zmrazili v čase, kedy sme sa dostali do veľmi zlého obdobia a to obdobie nijako nepoľavilo. To, že už dneska, keď sa toto prijímalo, tento mechanizmus, bolo to z dôvodu koronakrízy. No ale tak vieme, že dnes máme Ukrajinu a máme situáciu, ktorá je ekonomicky ešte ťažšia, než bola počas koronakrízy. Takže ja si myslím, že ten dôvod, pre ktorý sa to urobilo, neuplynul. A mali by sme, podľa mňa, zvažovať veľmi. Úplne ideálne by bolo, keby sme v týchto ťažkých časoch, ako či už vládna koalícia, ale aj opozícia, mali spoločne nejaký konsenzus o tom, že dočasne budeme mať moratórium na prijímanie akýchkoľvek zákonov, akýchkoľvek opatrení, ktoré takýmto administratívnym spôsobom zvyšujú firmám náklady. Pretože tie sa im zvyšujú tak či tak v tých dôsledku toho, že sa tak vyvíja trh. Na čo my im ešte administratívne a reguláciou k tomu pridávame a komplikujeme. Čiže podľa mňa moratórium o nezvyšovaní tohto finančného zaťaženia a neprijímaní takýchto opatrení na nejaké dočasné obdobie by bolo reálnou pomocou pre firmy a nie takýmto spôsobom im ešte drobnými opatreniami tohto typu škodiť. Tomána Gertová, vláda včera prišla s takým riešením, ako sa teda vysporiadať s výdavkovými limitmi. A vieme, že malo by to ísť teda do skráteného legislatívneho konania. Ide o to, že výdavkové limity by sa nemali uplatňovať, ak sa neuplatňujú európske rozpočtové pravidlá, respektíve európska rozpočtová disciplína. Vy to ako celé vnímate?
No, ja toto nepovažujem za riešenie toho, že neboli zavedené výdavkové limity. Považujem to za okorčulovanie tohto problému. Treba si uvedomiť, že my sme neprijímali výdavkové limity preto, lebo Európa ide alebo neide šetriť. My sme prijímali aj výdavkové limity preto, pretože slovenské verejné financie sú v zlej situácii a slovenské verejné financie potrebujeme mať v dlhodobo udržateľnom stave. Takže to je jedna vec. A obhajovať to tým, že teda je kríza, tak aj Európa nešetrí. Veď ale tie výdavkové limity sa netýkajú jednorazových opatrení. To sa netýka peňazí potrebných na, ja neviem, sanáciu vysokých cien energie alebo teda čohokoľvek iného. Výdavkové limity sú tu o dlhodobom smerovaní a oni sú potrebné v tom rozpočte nielen kvôli tomuto roku, no sa to tak sťahuje tá debata na tento rok, na budúci, hej, na 23. Ale oni tam majú byť dlhodobo. Čiže osobne si myslím, že toto nie je riešenie a ešte aj tá morálna stránka za tým. Čiže my sme vlastne vláda našla riešenie, ako ich nezaviesť, tým pádom má pocit, že plní milník a máme dostať peniaze. Ale za čo? Veď reálne proste nič nebolo prijaté. Prečo by mala Európa poslať peniaze za nič? Takže toto ja nepovažujem za riešenie a to riešenie je tak, ako hovoríme stále, stiahnuť rozpočet z rokovania parlamentu, zapracovať do neho výdavkové limity, samozrejme ešte predtým musia sa finálne dohodnúť na tej metodike, zapracovať výdavkové limity do roku 2023, ale aj do návrhu rozpočtu 2024-2025 a následne prísť rozpočtom naspäť do parlamentu a uchádzať sa o dôveru. Je to podľa vás reálne zapracovať ešte tie výdavkové limity, keďže na budúci týždeň už máte hlasovať o rozpočte? Tak to myslím si, že to za týždeň nie je zapracovateľné, to je samozrejmé. Tak ako je to na rozhodnutí vlády, čo urobia, ale ja tu stále ešte vidím, ja neviem, ako veľmi Európa súhlasí s týmto riešením, ale ten problém ja tu vidím stále platí to, že máme nielen reputačný problém, pretože sme sa pokúsili oklamať Európsku komisiu, pokúsili sa oklamať pravidlá platné v pláne obnovy a odolnosti, ale zároveň teda Únia hovorí aj o tom finančnom proste dosahu, že nám to môžu zastaviť. Takže ja som sám zvedavý, že ako sa vlastne Európska komisia postaví k tomuto aktuálnemu návrhu. A to budeme vedieť dnes podvečer, pretože na pôde Výboru pre európske záležitosti je stretnutie s pracovničkou komisie, ktorá má na starosti plán obnovy a bude presne o tomto debata. Teda ja sa budem určite pýtať na to, aký je postoj ich, ktorí majú na starosti plán obnovy, sledovanie milníkov, keď im príde informácia z jednej krajinky, ktorá povie, že tak tento milník sa nám teraz nepáči a dovolíme si ho ignorovať. Lebo viete, že plán obnovy je postavený na tom, že nemáš splnený milník, akýkoľvek nečerpáš. Ak toto, ako ste to nazvali, okorčuľovanie príde do pléna, predpokladám, že to asi teda nepodporíte. Zvažujete, že by ste aj vyťahli kartičky? My to samozrejme určite nepodporíme, ale to, aký bude stav, že či vyťahovať alebo nie, to si samozrejme musíme sadnúť a poradiť sa. Ale jasne platí, že toto nepovažujeme za riešenie a za toto proste nevieme zahlasovať. Ešte Stráňalová, predsa len televízia. Ak môžem, vláda včera veľkolepo predstavila za účasti predsedu parlamentu teda systém výstavby nájomných bytov. Vy ste takisto nadšení týmto oznámením a tým, ako by to malo teda fungovať a ako to bude? Plus máme tu aj tie kritiku za tú výšku nájomného napríklad. Nie sme nejako nadšení. Viete, že od samého začiatku aj predstavitelia SAS pri tých ešte úplne úvodných diskusiách, ktoré boli na pôde Národnej banky Slovenska a pri tých ďalších vyjadrovali svoje výhrady voči tomuto systému. Navyše, okrem tej vecného problému, tu máme ešte aj taký nepríjemný dôsledok, že v zásade táto vláda má špeciálne post podpredsedu vlády pre legislatívu a ten podpredseda vlády pre legislatívu sa nevenuje kvalite legislatívy. Vieme, že ten proces nikdy nebol tak nekvalitný a zlý, ako je teraz, pretože nemá čas, lebo sa venuje bytom. To je paradoxné. A ja možno, ak ešte k tomu doplním to, čo kolega povedal, za celé obdobie minulej vlády, za 4 roky bolo 28 skrátených legislatívnych konaní. Do dnes máme za necelé 3 roky aktuálnej vlády, myslím, že 105 alebo 106. Len teraz vlastne včerajším rokovaním pribudli dve ďalšie, ešte tu máme jedno. Proste to je, v minulom volebnom období bolo asi 7 skrátených za jeden rok.
my sa pomaly blížime k číslu 7 na jednu schôdzu. To je asi viacej ku nekvalite prijímanej legislatívy sa už ani nedá povedať. Ale predsa len ešte k tomu dodám jednu vetu. Všetci poznáte film Rýchlo a zbesilo, respektíve koľko má už častí? 9 či koľko? Čiže je 9 sérií Rýchlo a zbesilo, tak my tu máme 78 schôdzi Rýchlo a zbesilo legislatívnej aktivity. Tak nie sú ďalšie otázky. Ďakujem pekne za pozornosť a prajem pekný deň. Dovidenia.